Vítajte v drevovýrobe Kočiš. Sme renomovaná rodinná spoločnosť s viac ako 25-ročnou tradíciou vo výrobe okien a dverí na mieru. Vďaka moderným drevoobrábacím technológiám a efektívnym výrobným postupom dokážeme realizovať veľké objemy zákaziek v rámci celej Európskej únie. Našimi klientmi sú mladé rodiny, ktoré si plnia sen o vlastnom bývaní, ale aj veľké developerské spoločnosti, ktoré realizujú projekty na národnej a medzinárodnej úrovni. Významnou konkurenčnou výhodou je aj výroba rustikálnych a kaslových okien, ktorá nám otvorila dvere na zahraničné trhy v západnej Európe. V týchto krajinách sa podieľame na obnove rozsiahlych historických budov, ktorým s našimi oknami vdychujeme nový život, pričom ich historický vzhľad zostáva nedotknutý. Sme poctení, že sa na nás s dôverou obraciate pre výrobu a montáž kvalitných okien a dverí. Garantujeme, že ste si vybrali najvyššiu kvalitu na trhu. Sme tu pre vás a radi vám pomôžeme s výberom okien, ktoré budú ozdobou vašej stavby na dlhé roky. Pre viac informácií neváhajte sledovať náš web www.drevovyrobakocis.sk.